Project Relax a mým druhým hostem je velký rocker a zpěvák Miroš Majda. Miro, ahoj. Čau. Jak se máš? Výborně, ty? Já skvěle, děkuju. Miro, já jsem to tak jako krásně uvedla jako rocker, schválně, protože ty jsi za posledních pár let strašně moc změnil tvůj image. My tě známe původně, já vím, že to možná už nerad slyšíš, ale ze Superstar, kdy tam jsi byl takový romantik, takový lamač divších srdcí a najednou je z tebe obrovský rocker, nová image, nové kapely, nový žánr. Jak se to celé stalo? Vlastne jednoducho, ja som sa len vrátil ku koreňom, pri ktorých som vyrastal, hej, pretože ja som, dá sa povedať, keď to mám povedať, úplne hovorovo metlák z nejakej košickej garáže, hej, pretože ja som bol na tom vždycky odchovaný a prišiel som do Superstar, tak tam to bolo o tom, že bohužiaľ musel som sa nejak prispôsobiť prúdu, bol som pod vydavateľstvom, kde určite, keď som prišiel s nejakými námetmi na songy, tak pozreli na mňa, kámo, na toto, akože chceš predávať, toto chceš dostať do rády? A hovorím, no tak ako, asi OK, tak asi to bude tento rok fungovať ináč. Rocket si ako neprošel. No, takže som vydal dosku, ktorá bola hodne taká kompromisná, vieš, a potom ako mnohé kapely majú ten zvyk, že vyjdú s niečím tvrdým a potom zjemňujú, zmekčujú, tak ja idem tiež úplne opačným trendom, že bol som nutený ísť do kompromisu a potom si hovorím, no tak ja vám s prepáčením viete čo a idem si robiť to, čo chcem. Takže to je asi tak výsledok nejakej tej mojej 5-ročnej cesty. Je dobře, že děláš, co tě baví, to chceš dělat, ale mě by spíš zajímalo, co na to ty tvoji fanoušci, spíš tvoje faninky, protože já si pamatuju, jak éra Superstar, jak ty faninky prostě tě milovali, dlouhý vlasy, romantik a najednou je v tebe rocker. Tak drží s tebou, nebo si úplně změnili ty fanoušci? Pozri, je pravda, že sme stratili nejakú časť takých tých, ja neviem, skalných, ktoré, hej, ma mali radi kvôli tomu, že chlapček, Superstar, palacky, neviem čo, jasné. OK, to je jedna vec, prípadne bola tam veľká časť faniniek, ktoré chodili akoby na koncerty len kvôli tomu, že som Miroš Majda, kvôli ksichtu alebo kvôli imidžu a podobne a bolo úplne jedno, či zahrajem Kohutíka, Jarabíka alebo Prší, hej. Takže myslím, že väčšinu z týchto sme stratili. Alebo dá sa, hej, s tou tvrdou muzikou, alebo dosť z nich. Na druhej strane nám pribudlo dosť veľa zase tých, ktorých sme nemali, hej, a to sú rockoví fans a podobne, chlapi a podobne, pretože ten proste chlap, ktorý má rád muziku, skutočne tak nepôjde kvôli imidžu alebo kvôli tomuto. On chce počuť dobrú muziku a to je môjim cieľom, pretože pre mňa je zase o mnoho väčšie naplnenie, keď vidím to zloženie fans, ktorí tam sú kvôli muzike, ktorí si spievajú texty, ktorí bušia tými hlavami a príde za mnou a povie si, vole kámo, bolo to super, mám rád tú muziku a som rád, že si pritvrdil. To je pre mňa to také zadozučinenie, že jo, to ma baví. Našel si fanoušky, ktoré baví tvoje hudba. Určite, je to teraz také, vtedy to bolo naozaj väčšina holky a teraz je to viac farebnejšie. Já vím, že jsi dlouho vystupoval se svojí kapelou mirošmajda.com. Funguje ještě? Presne tak, aj s tečkou, aj s bodkou. Aha, já se ptám schválně, protože vím, že teď máš ještě novou kapelu z Terapie, se kterou vystupuješ, tak jak to funguje? Kde vlastně děláš ty svoje písničky a kde se podřizuješ té kapele? Vieš čo, ono je to, ja by som to asi porovnal k takému formátu, ako je, dáme tomu, Pavel Habera si ide aj to a Pavel Habera si ide aj s týmom. Majú kapelu tým a Jan Habera to isté ide, David Koller ide sám a majú tým. Takže asi Miroš Majda si ide svoju solovku mirošmajda.com a potom má Terapii, jo? Takže asi tak, ale priznám sa, že aj v Terapii som vlastne väčšinu vecí, hej, napísal ja, aj texty, aj hudbu, ale je to tak, že odráža to hodne naozaj také tie spoločné názory kapely, ten spoločný smer, takže ja väčšinou zapnem taký ten svoj motor a napíšem to rýchlo a podobne, ale vlastne spoločne to aranžujeme, takže si myslím, že všetky bandy stoja za tým, no. Máme každý nejakú tú svoju úlohu v kapele a tak nás to baví, nejak to funguje proste, pretože sme aj dobrí kamoši, aj kolegovia, takže jedno s druhým. Já vím, že teda Terapie už je taková hodně srdcí, my si za chvilku pustíme i jeden videoklip, který máte, ale hlavně, jak dlouho spolu vůbec zkoušíte, protože vy už jste stihli vydat i desku, o kterou dnes budete moci soutěžit. Je to pravda, no my sme tú dosku spáchali vlastne veľmi rýchlo, hej, my sme si povedali koncom listopadu, že OK, ideme to spáchať, nejak aby to v březnu vyšlo von a to sa aj podarilo. A vlastne 18. března sme to krstili, no ale skúšame spolu. Ono to vzniklo, vlastne nejaké gro Terapie vzniklo už z mojej solové, hej, z mirošmajda.com, vzniklo to gro, hlavne Matej Hejduk, gitarista, hraje so mnou tak 2,5 roka už.
a zvyšní chalani tak sme sa nejak stretávali, že občas sme si spolu zahrali alebo nejak zaskočili nejaký koncert a táto zostava terapie sa vykryštalizovala už na základe nejakých buď hudobných alebo kamarádských vzťahov, takže tak nějak přirozeně vzniklo. No, my si teď pustíme jeden tvůj videoklip, já vím, že tě to možná ani nepotěší, protože už tu písničku posloucháš několik let, ale než si pustíme tvoji novou rockovou pecku s kapelou Terapie, tak si pustíme tvoji původní písničku Baby.